Deň remesiel na základnej škole Vimbark v Bardejove sa niesol v príjemnej atmosfére, ladenej k blížiacim sa sviatkom Veľkej noci. Celé dopoludnie bolo zamerané na maľovanie kraslíc a sviečok, vyrábanie košíkov a keramiky, práce s netradičnými materiálmi či zdobenie medovníkov. Podujatie bolo určené pre žiakov školy, pre škôlkárov z nedalekej materskej školy aj pre širokú verejnosť. Pozvali sme si škôlkárov, je to tiež pravidelne, že si ich pozývame, chceme, aby sa zbližili s našou školou, aby neprežívali veľký stres, keď budú chcieť ísť do tejto školy, aby sa s ňou oboznamovali pri rôznych akciách. Sme naozaj veľmi radi, že nás pozvali, pretože deti majú možnosť vidieť priamo, ako niektoré výrobky vznikajú a môžu sa aj zapojiť do niektorých činností, takže toto je pre deti veľkým plusom. Veľkú pozornosť pútal remeselník, ktorý vytváral výrobky z hliny na hrnčiarskom kruhu. Deti radi pozerajú na také veci. Ono to vyzerá veľmi vábne na pohľad, takže oni to pozerajú. Samotné točenie na kruhu vyzerá veľmi jednoducho, ale ono to chce dosť dlho trénovať a robiť. Samotné výrobky sa dali na mieste aj zakúpiť, čo ocenili nielen predávajúci, ale aj samotné deti, ktoré si produkty mohli zobrať so sebou domov a potešiť tak svojich rodičov a príbuzných.